Už takmer 15 rokov spájajú deti z každého kúta Slovenska. Občianske združenie Integrácia si dalo za cieľ vštepovať hodnoty tolerancie, empatie či spolupatričnosti pomocou projektov, ktoré zúčastneným často zmenia život. 7 talentovaných športovcov sa na konci októbra dostalo do Neapola. Hlavná atrakcia? Pravdepodobne náš momentálne najúspešnejší futbalista. Chlapci, všetko od 11 do 18 rokov, sa vybrali za Stanom Lobotkom. Sadli si s ním na večeru, videli ho trénovať. No hlavne, počas jeho zápasu mali štadión Diego Maradonu ako na dlani. Potom, keď Stanko Lobotka schádzal z eriska, im zakýval, tak všetci zo zadu, kde sme sedeli, nás ľapkali, že on kýbe a máva vám. Neapol zdolal Sassuolo 4-0. To si ale šťastní mladíci nezapamätajú. Najkrajšie spomienky sú o mnoho osobnejšie. Prvé stretnutie so Stankom bolo na tréningovom centre, kde boli aj celá zostava Neapolu, neskutoční hráči. Pilier jedného z najlepších tímov sveta vraj v meste uctievajú. Nie len pre hru na ihrisku, fanúšikov si získal ľudskosťou. Tu máme tento dres a všetky nám aj venoval. Tu máme s venovaním. Podpísaním dresa do Lobotku. Integrácia už bola v 15 krajinách sveta. Organizátori môžu s úsmevom na tvári povedať, že ide o obrovský úspech. Je to oslava života, že deti nám v priamom prenose ukazujú na všetkých aktivitách nášho projektu, že ako sa vedia tešiť, ako vedia prejavovať emócie a ako vedia byť vďačné. Komunikujeme spolu, máme stále skupinu na WhatsAppe, posielame si videá, tak, čiže fandíme Neapolu ďalej. Pozitívnu spätnú väzbu dostávajú od rodičov, učiteľov, svetových futbalistov, no čo je najdôležitejšie, aj od samotných účastníkov. Chcel by som poďakovať veľmi pekne projektu integrácii, za čo také robí pre deti. A chcel by som to odporučiť všetkým deťom, taký zažitok zažiť neskutočné. Fakt na celý život. Každý rok si zvyšujeme látku, alebo každou akciou. V máji sme sa vrátili od Ronalda, teraz sme boli v Neapole. Ani tým sa to ale nekončí. Na pláne je toho viac. Juraj Slavkovský v Spojených štátoch, či Luka Modrič v Madride. Radovan Antoži, Televízia JOJ.